Milé sestry, bratě, já chceme se vám dnes prepovedať slovami 69. žalmu vo vybraných veršoch na slovenie. Zachráň ma Bože, lebo mi vody dosiahli až po hrdlo. Zaviazol som v hlbokom bahne, z ktorého nie sa kde postaviť. Pošiel som do hlbokých vôd a prúd ma zaplavil. Bože, ty poznáš moju poblúdivosť a moje viny nie sú skryté pre tebo. Ja sa však tebe modlím, Hospodine, v čase príhodnom, Bože, pre svoju veľkú milosť ohlásam so svojou vernou pomocou. Ja piesňou budem chváliť meno Hospodinovo a veľmiť ho budem chválospevo. Amen. To je slovo. Písma sa. Bratia, sestri, v tomto 69. žalme žalmista opisuje existenciálnu situáciu ohrozenia, ktorá ho zasahuje v celom jeho byti. Je tam ten obraz vody, ktorá mu dosahuje až po hrdlo, a obraz, ako sú nohy uviaznuté v bahne, to sú opisy situácie človeka, ktorý si sám nedokáže v ťažkej situácii pomôcť a ktorého stav sa staví dnes nadejný. Aj my prechádzame vo svojom živote takýmito alebo podobnými situáciami, ktoré nás znepokojujú. Častokrát prežívame svoju bezmocnosť, niekedy aj beznádej a úzkosť. A v takých situáciách zistíme, že si nemôžeme sami sebe pomôcť a čím viac sa snažíme, tým ako by sme sa hlbšie ponárali do bahna a voda vstúpala až nad hrdlo. Dá sa z takejto situácie nájsť východisko. Žalmista ho nachádza vo svojom utrpení tým, že začal volať Bohu. Vyznal mu hriechy a prosil o milosť. Pán Boh vypočul jeho volanie a zachránil ho. Ale nie pre dobré skutky, ktoré by ten žalmista bol konal, ale je tam zdôraznené pre svoju milosť. Tá záchrana tomu trpiacemu prichádza ako nezaslúžený dar od láskavého Boha. Ľudia už teraz voľmi vedeli, kde majú hľadať pomoc, uzdravenie a záchranu a odvolávali sa na Božiu milosť. Nová zmluva nám podáva svedectvo o tom, prečo je Pán Boh taký dobrý k nám, prečo je taký láskavý a milostivý. Hovorí nám o tom, že On sa sklonil k nám vo svojom synovi a vykonal dielo záchrany pre nás. Kristovým krížom preklenul priepasť odsudzenia, ktorá nás oddelovala od Boha, od našich blížnych, aj od nás samotných. A tak Kristovo dielo záchrany je taký pevný základ, na ktorom môžeme stáť a môžeme obstáť. Vtedy už nestojíme na bahne, ale na pevnom základe. V Bohu máme svojho nebeského Otca, vo svojom blížnom máme svoju sestru a svojho brata a vo svojom srdci máme pokoj, lásku a nádej. A táto dobrá správa je taká jednoduchá, že ich dokáže pochopiť aj malé dieťa. Boh pre našu spásu urobil všetko, čo bolo treba a ponúka nám to zadarmo. Len je treba prijať vierou. Ak príjmeme tento dar spásy, On je úžasný v tom, že nás vnútorne začína premieňať na nových ľudí. Zbudzuje v nás
když čítáme ty středověké spisy, tak kolik radosti se vytratilo ze spasení a z života věřících lidí. Aký úžasný strach zo smrti, strach z budoucnosti, z věčnosti, aká neistota. Útěku hľadali kde kade. Aj v zásluhách za dobré skutky, aj v kupovaní odpustkov za peniaze. A ten pevný základ, ktorý bol Kristus, povedané žalmistovými slovami, vystriedalo Pánu ľudský smrť. Pán Boh však v žiadnej dobe nezostal bez svojich verných svetkov. V cirkvi počas stáročí sa vždy ozývali hlasy o obnovu. František z Assisi. Je to na cirkev, ako si tá stavba cirkvi nakladená, tak oni je príkladom poslušnosti Evanjeliu, v chudobe, v službe a láske. V 15. storočí pozdvihli svoj hlas v Angliu, v Anglicku, John Wycliffe, v Čechách, majstri na Rus. Ale ich hlas cirkev umlčala. Keďže tá situácia bola taká, aká bola, nedalo sa. Znovu v 16. storočí sa ozýva augustinianský mních, ktorý pri štúdiu Biblie spoznal, že cirkev by sa mala obnoviť a reformovať. A žiadá napravu po latinskej reforme cirkvi. Keď papežovi písal o tom, čo sa deje v Nemecku, ako sa tam učí a za peniaze odpúšťajú hriechy, napísal mu list, lebo bol presvedčený, že o tom papež nevie. Ale keď sa čítal jeho list v Ríme, svoj kardinálov a biskupov sa zhodli spolu s pápežom, nemôžeme sa my všetci mýliť na nejaký mních v Nemecku, by mal pravdu. To nie je možné. A tak vyzvali Luther, aby svoje učenie a kritiku cirkvi odvolal, ale Luther, tvrdohlavý mních, trval na svojom, že odvolá za jedné podmienky a ho presvedčil na základe písma svätého. To však vtedajšia cirkev nedokázala Luthera presvedčiť. A tak Luther sa pápežovi nepodriadil, bol exkomunikovaný a uvrhnutý do priadby. Boli to ťažké dni, mesiace a roky pre Martina Luthera, ale poznáma pravda a zakúsenie moci Božej milosti z Luthera spravili nového človeka. On nemohol močať o dare, ktorý dostal od Boha, a on si to nechcel nechať iba pre seba. Luther bol veľmi výrečný človek, veľmi obdarovaný, a tak s celou svojou genialitou celému svetu začal rozprávať, čo zažil, čo zakúsil, a tak neúnavne cestoval, učil, kázal, písal Božej milosti, ktorú nám v Pánu Ježišovi Boh ponúka. Spásovaný život prijímame ako dar, bez akýchkoľvek zásluh, jedine z milosti. Dobré skutky sú potrebné, lebo potvrdzujú našu vieru, ale tie nás nezachránia. Sme zachránení z milosti. Zo svojich vlastných síl nikto nedokáže vystúpiť k Bohu. Nikto nedokáže žiť taký krásny, svetý a čistý život, že by Pán Boh žasol nad nami a povedal, ty žiješ tak krásne, pekne, čisto, no, poď ku mne do neba. Nie, spása je dar z milosti a prijíma sa iba s vierou. A v spáse je ukrytý nový život s novými hodnotami a novým obsahom. My sa dnes stretávame, aby sme si túto historickú udalosť pripomenuli. Ďakovali Pánu Bohu za všetkých mužov a ženy viery, ktorí nám dar živej viery a Božieho slova v zrozumiteľnej reči odovzdali. My nechceme uctievať Martina Luthera, nechceme ospevovať osobnosti. Chceme Bohu ďakovať za nich a my si najkrajšie uctíme tak, že budeme nasledovať ich u
jich úžasnou lásku k Božímu slovu a jich obětavou práci pro církev. Dnes jsme velmi potřebovali reformaci. Kolik lidí, ani jeden z našich církví, jsou jen formální křesťané. A to podstatné jim umíká. Radost zo spasení. Dužba rást v poznání Boha, Pána Ježíše Krista. Dužba oslovovat ho celým svým životem. Bratě a sestry, my druhých lidí nedokážeme změnit. Ale pamětka reformace je o tom, aby jsme se jako jednotlivci, my sami, snažili o to, aby jsme neboli površením a prekážkou pre druhých ľudí na cestě k Bohu, ale aby my jsme boli takým vzorom a príkladom radostné viery, obetavé lásky, smelej nádeje. A aby jsme boli ústretoví. Aj voči tým, ktorí inak veria, inak vyznávajú. My jsme veľmi vďační za to, že sa za posledné 10 ročia odohralo v Kristovej cirkvi, že sme si uznali vzájomný krst. Uznali sme si učenie o ospravedlnení, ktoré nás rozdelilo a sme na dobrej ceste. A to záleží od mňa a od teba. Lebo cirkvi odporíme my, konkrétni ľudia. A tak, tak ako v rodinách, zmiešaných manželstvách, kde majú krásny vzťah a žijú spolu. Mali by sme to preniesť do širších rozmerov, aby aj ako cirkvi dokázali sme sa takto v láske prijímať a mať tak sebe blízko, aby sa nám dali tie slova Pána Ježiša a my všetci jedna boli. Nech nám niekto Pán Boh milostivý, nech nám dá svoju múdrosť, aby sme aj my na tomto diele zbližovania urobili ďalšie kroky. Nech nám Pán Boh pomáha. Amen. Skôrme sa na tým prejdu. Pane náš, keď si my dnes pripomíname dielo reformátorov, ktorí nás učili rozumieť tvojmu evanjeliu, a zvestovali nám ho v zrozumiteľnej reči, aby to bolo pre nás slobodu, viery a svedomia. Chceme ťa prosiť, aby sme aj my boli takýto zapálení pre tvoju vec, aby sme horeli láskou k tebe a službou blížnym. Chceme ti dnes ďakovať za našich rodičov, starých rodičov, za tých, ktorí nám zvestovali evanjeliu, za kazateľov, učiteľky a učiteľov, detských besiedok, vedúcich biblických táborov, ktorí nám o tebe rozprávali, ktorí svojim životom i slovom svedčili o tom, že ty si láska. Ďakujeme ti aj za našich bratov a sestry Rímskokatolíckej cirkvi, za tvojho ducha, ktorý nás zbližuje, učí nás vzájomne sa poznávať, vzájomne si rozumieť. A zvláštne ďakujeme aj za ten úžasný čin spoločného vyhlásenia k učeniu, ktoré nás kedysi rozdelilo a teraz nás spája. Prosíme ťa, žehnaj prácu tých, ktorým jedna tá tvoje cirkvi leží na srdci. A učiňaj nás nástrojmi svojho pokoja, lásky a porozumenia. Buď nám blízky, počujeme sa spoločne a odpoviete ti, kde hľadáme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. My neuvoď nás do pokušenia,
Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i teraz, i vždycky.